Čaute lidi, dneska to je Sloveno Lejko, nová kamera, tu máme dva maličky, toto je moje, to je Lejkina, iba nová kamera. Proste tu máme Stitcha a máme tu Brawl Stars, ktoré je moje, ja som si ho vybral. Ideme prvé toto. Chceš nožnice? No dám si radšej nožničky. A my si ľudia ten obal nemáme. Šutová. Ty. Čekám. To čo je, páje? Je tu Brovsko. To čo je? Ale veď ona... Aha, dostala si hejdažník. Veď ktorá to je táto? Hej. Veď ona nemá ani ústa. Ale nevadí, no. Nevadí, máš. Máš, nevadí, no. Dobre? Počkaj. A ty máš iba dve, veď ja mám tri. Jo, tri. Dobre, tak... Počkaj, toto je... neviem, kto... O môj Bože, to je kámen, nůžky, papír. Počkaj, ja to takto dám. A nehyb sa, daj mi nožnice. Iba sa chcem hýbať, lebo... Ja si to odstrihnem. Tak ja to však teba tam vôbec jej vidno, tak to strihaš. Dobre, ľudia, veď si to predstavíš. Ak môžete vidieť ešte túto Ty fotku. i ja sa bojím to otvoriť. Tak iba vám to takto pokazuje, čo tam som dala, to je všetko. A to je čarodejnica, ako paradnica, Ľudia. Stitch. A jedným. A takže ja tu mám túto. Kartičku. Druhú mám. Takúto kartičku. A tretiu mám takúto kartičku. A takto zozadu. A máš tiež papier, nožky teď? Nie. Ja vám povedať. Nůžky, káver. Nemám. Papier. Môžete sa na to pozrieť. Káver a papier. Takže trošku som si to predstavovala väčšie. Tak. Takže si spokojný? Tak pozrieme. Akože toto, ale ja viem, ku tomuto pasuje. Tejto. Ja to mám trošku také proste Stitch. Ja tu mám proste také Stitch. Ja proste také kartičky. A ja si to Stitcha dám sem. A zajtra vyjde nový video asi, však? Nie. Je? Nie. Dobre. Čo malo vidieť. Neviem, niečo zajtra určite natočíme, však? Asi. 20%. To je z tohto videa všetko asi, však? Takže povedz čo? Čaute ľudia. Čau.